Ja si myslím, že každý rok je iný, každá Tour de France je o niečom inom. Človek vždycky zažije niečo nové. Myslím, na každých pretekoch. A jedine, čo môžem povedať, tak po všetkých zážitkoch z etapy, keď sa rozprávame s chalanmi, alebo kto čo zažil, alebo tak, si myslím, že po každom jednom dni sa dá napísať kniha. Tak je to strašne veľa. Neviem, čo by som také špecifické, nové. Preteky sú preteky, musíme šlapať na bicyklo. A potom neviem, čo by bolo. Jedine tento rok, čo som zažil, že som bol v takej pozícii, ako keby tiež na niektoré etapy pomocníka pre Alberta, čo bolo také možno ani nie nové, pretože predtým som to robil s Vincenzom, akurát toto bolo trošku v takom inom postavení. A neviem, určite, jak mám povedať, tak túto Tour de France, aj keď sa mi nepodarilo vyhrať etapu, tak hodnotím veľmi pozitívne. A som teda spokojný tým, ako išlo. Ak môžem ešte, tak by som sa opýtal, že kam by si ju zaradil náročnosť? Čo bola tvoja štvrtá, či bola najťažšia, alebo či sa to dá vôbec nejak porovnať? Pre mňa je to veľmi ťažké porovnať, pretože podľa mňa sú preteky náročné podľa toho, jak sa človek cíti. Ak sa cíti dobre, tak mu to lepšie ubieha, netrápi sa toľko možno, alebo môže si viac dovoliť v tej etape, možno menej, že tak je to lepšie. Keď sa človek cíti zle, tak mu stačí pretekať po rovine a stále bude ťažké pre neho byť v popredí, alebo tak. Takže záleží to od tohto. Musím povedať, že profilovo tento rok Tour de France asi bola najťažšia za posledné 4 roky, ale ubehla mi veľmi dobre, takže až som sa cítil dobre.